Koniec relácie Na telo s Michalom Kovačičom. Televízia Markíza urobila záhadný krok. Markíza odvysiela počas televíznej jary posledné dve vydania politickej debaty Na telo. Priznáva, že po lete tradičný formát s Michalom Kovačičom nemusí pokračovať. Citujem. Vzhľadom na objektívne dramaturgické výzvy v posledných týždňoch a s tým súvisiacu potrebu zabezpečiť názorovú pluralitu, budú tieto dve relácie pred voľbami do Európskeho parlamentu, ktoré sa uskutočnia v sobotu 8. júna 2024 poslednými v jarnej časti našej programovej štruktúry. Koniec citácie. Oznámila televízia. Televízia v tlačovej správe uvádza, že zatiaľ bude zvažovať najvhodnejší formát nedeľnej politickej diskusie, s ktorým sa vráti po prázdninách. Dodajme, že reláciu Na telo v posledných týždňoch aktívne bojkotovali vládni politici. Posledným príkladom je minister vnútra Matúš Šutaj Eštok. Nedeľu po atentáte na Roberta Fica napriek prísľubu neprišiel. Mnohí vládni politici už dlhšie nenavštevujú túto reláciu.